Po Banskej Bystrici od dnešného dňa jazdí skutočne netradičný autobus. Celý je oblepený fotografiami maturantov zo športového gymnázia. Jedna gymnazistka si vymyslela takéto maturitné tablo. Pre zvyšok triedy to bolo veľké prekvapenie. O zámeroch svojej spolužiačky do poslednej chvíle nič netušili. No a my sa spolu s vami teraz pozrieme na to, ako sa tvárili, keď ten autobus prvýkrát zbadali. Môžeme sa otočiť? Bolo to obrovské prekvapenie. Maturantov do sídla autobusového dopravcu vylákali pod zámienkou, že si idú pozrieť netradičné auto. Miesto toho sa pred nimi objavil autobus celý oblepený fotografiami. Som strašne v prvom rade prekvapená, lebo je to niečo úžasné a nikto nemá niečo takéto výnimočné. Som veľmi šťastný, dúfam, že to aj kamaráti uvidia a hlavne, aby sme zmaturovali. Takže toto som ja a chcel by som sa týmto poďakovať Saške, je to naozaj veľmi pekné prekvapenie. Všetko to spískala spolužiačka Saša. Maturanti zo športového gymnázia sa tak môžu pochváliť skutočne netradičným tablom. Bude jazdiť po celom meste. Keďže sme športovci, chceme byť na očiach všetkým, takže určite toto každý si nás zapamätá. Toto je novinka, to ešte nikdy tu v Bystrici nebolo niečo také, ale na prvý pohľad je to také zaujímavé, možno to upúta mnohých. Prípravy trvali viac ako mesiac, tak toho celý oblepiť, to bola práca na celý deň. Udržať tajomstvo a nič neprezradiť bolo však ťažšie. Jazdu na svojom autobuse si trieda hneď aj vyskúšala, odviezli sa celým mestom až ku svojej škole. Nápady mali úžasné. Dneska toto v nás prekvapilo aj mňa. Toto sme nečakali teda. Tento autobus bude po Banskej Bystrici jazdiť až do mája, kedy študenti zložia skúšku dospelosti. Ja si myslím, že sme odštartovali niečo veľké. Pre televíziu Katarína Kováčiková.